Ja pri tomto žmúrkam očami. Šťastný nový rok. Čo? Šťastný nový rok. Šťastný nový rok aj tebe. Dám si nejaké predsavzatie. Zatiaľ dosť o ničom, ak to môžem tak povedať. Dúfajme, že to len začiatok. Minulé bol koľko? 15 minútový? 20 minútový? Dlhý bol. Ty kokos, ak to neletí. Zlý vietor. Jeeej. A počkaj, teraz začnú vyskakovať všetci z tej lode. Tak to bolo pekné. Kore, ale hovorím. Bum, bum. Fuj, toto je nechutné. No asi sa verí, že v takom Afganistane to zažívajú na dennom poriadku. No inak fakt to musí byť aké nechutné, keď si doma a zrazu iba ten píska. No neviem, či oni majú ešte domov. Tak stane. Skôr. Milujem tú hudbu, čo dajú k tomu. Na modrom Dunaji. Na modrom? Či na akom to je? Malčík, ne? Ne. To volá nejak na modrom Dunaji, ale tak nejak... Že tam je Dunaj, ale áno. To nie je Vltava? Na modrom váhu. Wow. Čiže sú to také dobré kvality. Až na ten prach, či na ten oný dým je to fajn. Ešte ja keď si to večer budem pozerať a tí komentáre v pozadí videa. Dobre. Však nám chytí oný... Ty večer budeš hajať. Budeš hajať budeš. Áno, hajať budem. Bude ti padať mobil na čo? Na ksicht. Nevadí, vydržím. A to sa mi nestáva. Niekedy. Myslíte, že toto majú nepredanú pyrotechniku? Že sa nepredáva na Silvestra, tak ešte pomíňajú, nech nevidie zo záruchy. Sú vojenské zásoby. No. Alebo ešte môžu oni Číňania oslavovať Nový rok. Kedy oslavujú Nový rok? Číňania? A ne? A kto to oslavuje Nový rok? Neskoro. Čínsky Nový rok. Ja neviem, ale pravoslavení majú teraz Veľkú noc. No oni sú vždy pozadu, oni majú 6. Vianoce. No, ty kokso. Takže v pohode. Čiže musia byť výnimky. Čo? Vyzerá to je kaktus. Zavoláme do Línskej, nech nám povie, čo to je za rastlinu. Jej. Mňa zaujímalo, kto bude upratovať ten sajrec z toho moného. Tam príde Doným Bulharom do špinavé moria a budú mať od nás. Jedovaté. Spovedia, Slováci zase mali majales. To ostanem Kapčíkové. Dobre, tak Kapčíkové budú mať radosť. Dobrou noc. Čo? Nevieš, ak bola to ona, keď začínal večerníček, tak hviezdičky tam boli. Dobrou noc. To vyzeralo všelijak. Srdiečko! Ale to sú také krivé srdiečko. Pozeráš sa zo zlej perspektívy. Ja, akože... Hej. Hlavu? No. O, tak... Ti hovoríš, že sa pozeráš zo zlej perspektívy. Možno, že to bude tým, že tie rakety všelijak potočia. Robia to schválne, jednoznačne. Tak ale zober si, že pre takých nejakých ožralov, keď otočia hlavu, to majú pre nich, vieš, keď už náhodou ležia na zemi. Tieto sú úplne nudné, tieto malé. Ale to je do hudby, to ide. A fakt. Keď je kľudná, keď budú také tie... Čo to tam bubny? Ešte musí ísť nejaké finále určite. Však to pôjde. Tak sme ho neprešvihli. No, kde to mali niekde v Tokiu, mali ten problém, že... Môžem ti niečo povedať, ide to k vám do Bedržanky, takže mne to je jedno. Umož, čo stáme 2 hodiny v Bratislave.
Ne, to Tokio mal nejaký problém, že strašne veľa ohňostrojov pustili a bol taký dým, že potom už na konci to nebolo vidno. Yes. No vidíš, zase sa zosilnila hudba. Máš pravdu. Ja viem. Šikovný. Na akú školu chodíš? Teraz to vyzerá jak Pokémon. Vieš, červená, biela. Je pokebal. No Pokéball, presne. Pokebal. Možno aj nejaký Pokémon, ešte neviem. Ježiš, kde sme to boli? V Karvinej. Tam vždycky chytil ten strom. Čo púšťali spoza pódia. Vždycky tam takéto boli dva vysoké stromy, ale vždycky chytili. To není fér, sa mi to nezmestí na obrazovku. Aj by to zmenšiť. Ešte sranda, jak to majú s časovou presnosťou naplánované. Víš, že musíš všetko nainštalovať, tak by ti to vybuchlo presne v určitom čase. Ale... Áno, tak ale to živia, že to sú normálne také... A však hej, ale zober si, že jediná chybička. Tak, a čo ty vieš, že jedna raketa mohla inak vystreliť, tak... Oni musia mať jaký vysoký dôchodok. Hej, tak myslíš. Hej, nech je dobrý hen ten mrak. Super, ne? Hej, čo? Ja neviem, čo mi pripomína. Hviezdičku? Mrak? Ja, akože tie čiarky? Áno. Ja, ale ja to čo je v strede. To vyzerá jak dva holubičkovia. Na nejakej tyčke. To je morský koník. Ale veľmi zvláštny koník. Možno aj ako mapa sveta, vieš, to je Európa, Amerika. Skôr to vyzerá ako Anglicko. Áno, Britské ostrovy. Aha. No. Ja som pomerčivý, nedal. Tak si myslím. A niekde v Franci si myslel, že prší. Nemci. To je brutálne toto. The end? This is the end. Ja, musíme zatleskať. No, tleskajte za mňa. Ja točím. Všetky auta. Tak to je blbé. Tak, že stačilo? No, ale auto